Rob si prestávku. Poďte vy sami do ústrania, na pusté miesto a trochu si odpočinte. Marek, 6. kapitola, 31. verš Povinnosti, zanepráznenosť, streza námaha, to všetko spôsobuje tlaky v tvojom živote, ktorým si neraz vystavený. Môže to skončiť tým, že začneš zanedbávať to, čo je v živote dôležité a bezprostredne naliehavé. Aký postoj by si mal k tomu zaujať? Nie všetko, čo je v tvojom zozname úloh, bude splnené. Vždy sa nájdu veci, ktoré ešte bude treba urobiť. Nau sa nájsť rozdiel medzi tými, ktoré si schopný urobiť, a tými, ktoré sú absolútne nereálne. Nemenej dôležitou, ale ťažko vecov je urobiť si prestávku. Uď sa od Ježiša. On sa často uťahoval do samoty a urobil si prestávku. A k tomu viedol aj svojich učeníkov. Poďte vy sami do ústrania, na pusté miesto a trochu si odpočinte. Stále tam totiž prichádzalo a odchádzalo množstvo ľudí, takže sa nemali kedy ani najesť. Odplavili sa teda člnom na pusté miesto, kde boli sami. Marek, 6. kapitola, 31. až 32. verš. Ježiš dobre vedel, že keď si apoštoli neurobia prestávku, tak sa zrútia. Miesto odpočinku, do ktorého ťa pozýva pán, nie je nevyhnutne spojené s časom alebo miestom ale spočíva na postoji srdca k nášmu pánovi. Kiež by si mal deň čo deň oči svojho srdca pevne upreté na pána Ježiša. Nech prebývaš v ňom a on v tebe. Okamih za okamihom. A kiež odpovieš na jeho výzvu, prísť do ústrania, aby si mohol zažívať jeho lásku a teší sa zo sladkého spoločenstva s ním. On ti poskytne potravu pre tvoju dušu a dá ti dostatočnú silu, aby si žil svetý život. Urob si čas na to, na čom ti najviac záleží, inak to stratíš. Ďakujem ti, oče. Za tvoje slovo a za to, že si mi pomohol rozpoznať, ako rýchlo môžeš byť vytlačený z môjho života. Pomôž mi zmeniť môj postoj z uprednostňovania naliehavých vecí v živote k tomu, čo má väčšiu hodnotu. Pomôž mi rozpoznať, že upriamiť zrak môjho srdca na teba, je tá najdôležitejšia vec v mojom živote. Osviežne z moju unávenú dušu, keď ostávam v Tebe a odpočívam v Tvojej láske. V mene Ježiš. Amen.